Esvedčivé víťazstvo Vana, českého veľmajstra a reprezentanta proti kanadskému medzinárodnému majstrovi a tým pádom jednoznačný postup do druhého kola svetového pohára zo skore 2-0. Priatelia, čauky mňauky, zde vás Mišik a vítam vás pri svetovom pohare 2023. Dneska si áno pozrieme partiu českého reprezentanta Vana, ktorý vyhral aj druhú partiu s bielými figurami. Mne sa táto partia veľmi páčila, pretože sa hrala v podstate talianska, moja obľúbená, ale k tomu sa hneď dostaneme ešte predtým, než stlačíte odber tohto YouTube-ového kanálu alebo napíšete mi komentár, koho si myslíte, že vlastne tento FIDE World Cup, alebo kto môže tento FIDE World Cup vyhrať. No a ešte tu mám jednu takú opäť zaujímavosť tohto podujatia a to sú peniaze. Poďme sa na to pozrieť. Pri ženskej sekcii je to tak, že vlastne ten celý cenový fond je vo výške 676 250 dolárov, je to ako keby net. A v podstate ide o to, že vy keď postupíte minimálne z toho prvého kola, teda dostanete sa do druhého kola, aj keby ste v ňom hneď vypadli, tak dostávate, alebo vyhrávate 3750 dolárov, čo v podstate 29 hráčov určite dostane, alebo teda vyhrá. No a ak postupíte z druhého kola, teda vyhráte aj to druhé kolo, tak vlastne už odchádzate domov s 5000 dolármi. Tu vidíte, že je viacej hráčok, teraz sme stále v ženskej sekcii, pozor, 32, a to kvôli tomu, že vlastne v tom druhom kole sú nasadené hráčky, ktorí nehrali to prvé kolo, takže tam je ako keby viacej tých dvojíc, alebo teda pribudli tam noví hráči. No ale pozor, keď už postupíte ďalej, tak je odmena 6750, čo proti inak tomu druhému kolu nie je zase taký veľký skok, ale už keď sa dostanete vlastne do štvrtého kola, tak 9500 je veľmi zaujímavé. No a vidíte, že potom to už stúpa na 14 020, 25, 35 pre druhého a 50 000 bude mať víťazka. A víťazka si myslím, že môže teda hrať aj potom ten zápas o majsterku sveta, respektíve postupiť do toho FIDE kandidáti, ženský kandidátsky turnaj. Tak, toto je ten správny výraz. No ale poďme sa pozrieť na mužov, lebo tam je to ešte viacej nabuchané. Celkový fond v mužoch je 1 834 000 dolárov. A ja som si inak schválne pozeral, toto tu nemám teda znázornené. Ak by ste sa chceli prihlásiť do, ako organizátorská krajina na tento World Cup, tak musíte garantovať minimálne takýto cenový fond, takže to len pre zaujímavosť. No a víťaz úplne prvý získava 110 000 dolárov, ale v podstate opäť, tak ako pri ženách, vlastne ak vyhráte aspoň to prvé kolo a dostanete sa do druhého, tak domov odídete minimálne so sumou 3 000 dolárov, čo sa vlastne už podarilo teraz Jirgušovi, Pecháčovi a Ivanovi. No a potom druhé kolo je 6 000, tam to stúpa 10 000, 16 000, ak ste už v štvrtom kole. No a ak sa dostanete teda naozaj medzi už tú top elitu v nejakom piatom kole, kde iba 8 hráčov, tak máte minimálne akože garantovaných tých 25 000. No a ide to 35, 50 za štvrté miesto, 60 za tretie, 80 za druhé a víťaz má tých spomínaných 110 000 dolárov. Takže celkom akože slušné peniaze a v podstate aj tí veľmajstri toho rangu 2500-2600 väčšinou teda postupia cez to úplne prvé kolo a veľká časť, vidíte, že v podstate 64 z nich postupia aj do toho druhého a domov odídu teda so sumou 6000 dolárov, čo je inak akože super. To je minimálne na Slovensku zhruba plus minus jedna polovica ako keby očného platu, taký čo je ako keby nejaký medián. Takže toľko k financiám, na budúce alebo v ďalšom videu si ukážeme opäť ďalšiu nejakú zaujímavosť. No a poďme k partii Vana. Van bol bielý a hrala sa teda talianska, čo ja mám rád, ešte takáto ako keby symetrická rošáda, jazdec na F6 D3, teda volí taký ten pomalý systém, alebo volá sa to Guccio Piano Game, hej, tak akože piánko. No a stalo sa C3, plán je teda túto láma cez nejaké D4. Malá rošáda, veža na E1.
Ja som inak celkom prekvapený, že vlastne ten biely nehrá nejaké SG4, že by dával do väzby, ale tu predpokladám, že by asi išlo nejaké jazdec na D2. Hej, že asi odtiaľ to by ho nejakým spôsobom toho jazdca kryl a potom možno tú dámu by dal niekde na C2. No, A5, H3, teda už tam zbytočne nepripúšťa toho strelca, H6, SB5, toto je také zaujímavé pre mňa, ja by som teda, keď ja hrávam tieto otvorenia, tak možno SD3 by som za, SE3, akože toho strelca meniť, alebo potom nejaký taký plán s jazdcom na D2, F1, možno na G3, F5 a podobne. Ale SB5 je zaujímavá myšlienka, on vlastne sa chce asi vymeniť toho jazdca, aby niekedy neskákal možno na to D4, lebo väčšinou teda práve ten strelec je tu dosť silný, že vlastne on je na tej diagonále, alebo teda keď ho čierny donúti zacúvať, tak vlastne on môže zacúvať na túto diagonálu B1, H7 a vlastne niekedy ako keby útočiť tam na toho čierneho kráľa. No neviem, strelec na B5, mne sa páči teda tá myšlienka s A7 a teraz vychádza vlastne to strelec na E3 na výmenu z čiernopolných strelcov. Jazdec na E7, no a toto je tiež taký jeden veľmi pekný motív, čo sa v talianskej vyskytuje. Vymenia vlastne strelca na A7, väža na A7 a tá väža v podstate takto, že pozícia je úplne rovná, ale v podstate tá čierna väža je teraz taká, že dosť odveci a čierny musí minúť vlastne jeden ťah, že s ňou povedzme zacúva naspäť, aby sa dostala niekde do hry, alebo niekedy teoreticky cez to A6 sa vie dostať, ale na tom A7 stojí proste dosť odveci, takže získava ten biely niekedy ako keby také tempo, pokiaľ čierny bude chcete rozhrať tú väžu. No, D4, biely na nič nečaká, jasné, treba zahrať D4. Jazdec na G6, a to nemá veľký význam, lebo v podstate ten biely si spraví takéto pekné centrum, takže to by bolo zbytočné. Jazdec na G6, tým, že vlastne sa vymenili aj tí čiernopolní strelci, tak teraz sa tu uvoľňuje pole F4, kam vlastne mierí aj ten jazdec. Jazdec BD2, teda vyvíja ďalšiu figuru, necháva napätie v centre, to pešiakové. Veža na A7, tu vidíme vlastne ten ťah, to zacúvanie tej veže naspäť, čo sme spomínali. Dáma C2, jazdec na H5, teda chce ako keby posíliť to pole F4, veža na D1. Zatiaľ všetko také ako keby zrozumiteľné ťahy, je tu teda otázka toho pola F4, kam je a obidva jazdci. A vlastne ma zaujímalo, že aký plán ten Van zvolil, lebo toto je taká typická štruktúra z talianskej hry, ktorú aj ja teda veľmi často hrávam a niekedy tu teda sa zamotám a hľadám ten plán, hej, že vlastne áno, nastavím si sem tie veže, ale v podstate neviem to nejakým spôsobom možno dobre otvoriť. Jazdec na F4 skáče tam, strelec na F1, veľmi pekné zacúvanie, teraz vlastne ten strelec sa vracia a tak profilakticky bráni pešiakov G2 a H3, čo je dosť dobré, lebo v niektorých ako keby kombináciách tu môže nastať jednoducho nejaká obeta a potom vlastne naskočí sem druhý jazdec, zrazu tu máte niekde dámu a už je to ako keby celé nepríjemné, takže on ten strelec tu zrazu veľmi dobre ako keby vykrýva tých dvoch pešiakov. Prichádza H5, král H2, H4, jazdec na C4. Opäť taký, že veľmi pekný prevod, lebo ten jazdec teda smeruje na poličko E3, ktoré sme spomínali a častokrát sa ten prevod robí cez F1, lenže na F1 vlastne stojí ten strelec, takže on volí odskok na C4 a odtiaľ bude chcieť zacúvať na E3. Dáma na F6, jazdec na E3 a strelec na E6. OK, no vidíme, že ten setup je taký už ako keby trošku priostrený. Čierne figury sú naskladané v blízkosti toho bieleho kráľa. A priznám sa, že teraz by mi už ako keby dosť lepilo, že čo s tým celým. A tu vlastne Van prichádza aj s peknou myšlienkou, že on stáva jazdca na F5. Nevadí mu to, že vlastne on by ho vyhodil, pretože on ho bere pešiakom a hop, takto. A vlastne ten pešiak je krytý aj dámou zozadu. A zároveň by vlastne napadol aj toho jazdca. Takže tak akože zaujímavá myšlienka a plus vlastne dáva v svoju figuru do hry alebo za tú pomyselnú polovičku šachovnice. Prichádza A4.
toto je zaujímavý motív. V tejto chvíli mi to vôbec nebolo jasné, ale potom vlastne sa to ukázalo, aj to uvidíme v party. On si voľňuje pole A5 pre evežu, že vlastne on chce po tej 5. ade dostať do hry. Išlo C4, B6, G3. Opäť taký odvážny ťah, ale dáva vlastne zmysel. Chce jednoducho tých jazdcov odtiaľto dostať. Takže HX, HX, GTI, FX, GTI, jazdec na H5 musí teda ustúpiť, lebo už to pole je jednoducho nedostupné. No a prichádza G4. Zase som za tak chvíľu zasekol, že do četa, tak napadol som jazdca, ale vlastne ten jazdec nemá kam ustúpiť, ale dostávam ho, alebo púšťam ho opäť na to inkriminované pole F4, však napokon tam aj skočil, a že vlastne ja už nemám teraz čím ako keby vyháňať, lenže prichádza tá pointa Vanová, veľmi pekná, že G5. Toto sa mi veľmi páči, ten pešiak vlastne napada dámu, vytláča tú dámu z tej hry, teda nedovoluje tomu čiernemu túto nejaké srandičky na nejaké tempa, že by, ja neviem, zacúval jazdcom a potom by prevádzal tú dámu, ja neviem, cez G6 na H7 a podobne s nejakými útokmi na H3. Takže musí tá dáma ustúpiť, teraz vlastne dostáva najsilnejšiu figuru ďaleko od svojho bieleho kráľa. No a je to také nepríjemné, lebo je to vlastne vynútené. Tá dáma, ona nemala kam ustúpiť ani na E7, lebo tu je vlastne napadnutá jazdcom, takže musela ísť na to D8. Takže teraz, hop, prehodil som ťah, prichádza DX E5 a to je vlastne pointa toho celého, že pešiakom to nejde zobrať, lebo dojdeme o dámu. A keď to vezme jazdcom, tak jednoducho vezmem aj toho jazdca a zase nemôže ho brať, lebo dojde o dámu. Takže vlastne získavame pešiaka takýmto postupom, že G5. On musel teraz tou dámou uhnúť, aby sa tam jednoducho niekde dostal. No a bere ďalšieho pešiaka. Jednoducho bere pešiaka. No a tu mohol Van teda dobrať aj toho D-čkového pešiaka, s čím otálal. A áno, počítaš akože hovorí, že v pohode ho zobrať, ale tiež by som asi mal pre tým rešpekt, pretože ide o to, že vlastne odstránim toho pešiaka, ja ho vezmem napríklad jazdcom, a ide o to, že vlastne si otváram ako keby diagonálu na toho kráľa s nejakými potenciálnymi šachmi, čo úplne samozrejme človek nechce, preto keď tam ten pešiak stojí, tak vlastne vytvára ako keby automaticky takú zábranu tej dáme šachovať vlastne bieleho kráľa. Takže on tam zatiaľ chvíľu nechal, prišlo dáma na C3 s takou nedvojzmyselnou hrozbou dať mat. Prichádza F6, musel to nejak zabrániť. No a teraz ho už zobral na tom D6. Vymenilo sa na G5. Jazdec na G5. Vidíme, že tí jazdci teraz sú naskočení do tej pozície. Tie veže tam pália. A ten strelec inak, pozrite sa, ten strelec tu stojí veľmi nenápadne, ale on vlastne ako keby vykrýva všetky také tie biele polia, kde by teoreticky niekedy mohol naskočiť napríklad ten jazdec alebo jazdec so strelcom, že na H3 by niečo zobrali. Proste ten strelec síce stojí vzadu, ale drží veľmi dobre takú obrannú líniu pre toho bieleho. Veža na A5, tu máme ten motív, čo som spomínal, možno to bielý, teda čierny plánoval v inom nejakom poradí, ale teraz aspoň tú väžu teda odtiaľ to zapája nejakým spôsobom do obrany a prichádza krásne E5. E5 je krásne nielen v tom, že vlastne podporuje toho jazdca na D6, to je teraz mocná figura, ale zároveň vlastne aj ako keby zaštupľováva tú celú diagonálu, po ktorej by teoreticky mohol ten čierny šachovať bieleho kráľa. No a prichádza dáma na D8, jazdec na E6, jazdec na E6. Už tá pozícia sa začína tomu čiernemu trošku rozpadať, má o dvoch pešiakov menej. No a bielý samozrejme už neváha, zahral dáma na G3, napadol toho jazdca, prišlo dáma na G5. Ešte teda sa snaží o nejaké výmeny a možno potom, že pozbiera nejakých pešiakov. Ale tu akože Van to hrá je úplne nekompromisne. Strelec na G2, dostáva ho na nejakú dlhú diagonálu potenciálne s vlastne istením od toho pešiaka na C4, to by bolo úplne akože KO pre toho čierneho. No a čierny sa v podstate trošku ako keby opustil, zahral jazdec na G6, je to taká akože nepresnosť, ale ten bielý to úplne brutálne, proste na nič nečakal ten Van, však je to proste hráč naozaj, že svetovej triedy 2650, zahral veža na D5 a tu proste úplne už paralizuje toho čierneho a čierny ešte zo zúfalstva zobral vežu na D5,
pešiak na D5, napadol jazdca. Jazdec, ak by odskočil, tak samozrejme prestáva byť i tá dáma. Takže skúsil ešte nejaký taký akože shade, že dať šach. Ale neviem, či to bol iba nejaký akože prehmat, lebo bielý to jednoducho zobral a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal. Takže veľmi pekná partia, keby to jednoducho vymenil s tou dámou, tak vezme král, hop, králom na G3. No a tu vlastne je problém v tom, že vlastne tí dvaja jazdci sú takto napadnutí vežou, respektíve aj pešiakom. A ide vlastne ten čierny ešte aj o figuru. Takže naozaj už nemal ako keby čo robiť. Mne sa v tejto partii teda veľmi páčilo, ako Van vlastne hral celú tú taliansku s tou myšlienkou. Nebal sa vlastne, alebo nezlakol sa toho útoku na tom kráľovskom krídle, čo čierny častokrát robí. A tam má naozaj čierny aj veľké, veľké šance. On to pekne odrazil a potom vlastne takým centrálnym útokom alebo protiútokom tú partiu dostal na svoju stranu. No a síce medzinárodného majstra z Kanady poráža, alebo síce medzinárodného majstra poráža, ale poráža presvedčivo 2-0, vyhral bielými aj čiernymi. No a postupuje do druhého kola, držíme palce do Českej republiky a nezabudnite odoberať tento kanál, aby sme sa videli pri ďalších videách. Napíšte mi, v ďalšom kole bude mať veľmi, veľmi vyrovnaného veľmajstra z Norska, iba je tam rozdiel 1 elobodík. Či si myslíte, že vám to vyhrá, alebo ako skončí tá partia, aký je váš tip. A ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.